Čaute motoriadiaci, vítajte opäť v Styxe. Tentoraz sme tu preto, aby sme si predstavili ďalšie dva produkty od talianskej firmy Givi, ktorá okrem iného vyrába najmä batožinové systémy. Predstavíme si nový hliníkový kufor a nový športový tankvak. Nový hliníkač je z modelového radu Trekker Alaska. Ten sme doteraz poznali v 56-litrovej verzii, ale táto je menšia 44-litrová verzia, pričom si zachováva všetky tie prvky, ktoré poznáme z väčšieho 56-litrového brata. To znamená tieto upínacie prvky, vďaka ktorým si môžeš ešte na to hore upevniť batožinu. Aj celé toto zapínanie je pomerne dosť robustné ako celý kufor. To je samozrejme, poznáme to z tohto modelového radu a len to predurčuje tento kufor na také adventúroznejšie využívanie na adventure motorkách. Celé toto veko má dorazí v pántoch, čiže nie sú tu tie oceľové lánka, na ktoré sme boli zvyknutí, ale tie panty naozaj veľmi robustné a nehrozí niečo také, že by si dokázal to veko prekotiť na druhú stranu. Maximálna nosnosť kufra je 10 kg a Givi odporúča maximálnu rýchlosť 120 km a Trekker Alaska sa uchytáva na platňu typu Monoki. Je tu celkom dobré tesnenie, samozrejme tam tá vodeodolnosť musí byť zabezpečená, keď by si cestoval cez dažďové pralesy. Máme tu pomerne zaujímavú vec, ktorú sme našli v tom kufri. Pozri sa, je tu nálepka, vďaka ktorej sa dokážeš teoreticky dohovoriť v akejkoľvek reči, respektíve v akejkoľvek zemi, keď si v nejakej cudzej krajine, ak niečo potrebuješ, tak im iba ukážeš piktogram, že potrebuješ nocľah, alebo hotel, alebo peniaze, alebo jedlo, alebo Wi-Fi-nu. Naozaj celkom slušná vec od Givi. A táto nová 44-litrová verzia sa robí v tomto čiernom vyhotovení, alebo aj v takom typickom naturálnom hliníkovom. A to si potom môžeš tú farbu vybrať podľa toho, ako sedí k tvojej motorke, alebo aké máš preferencie. Jednoducho, ak máš rád čiernu farbu, tak si frčíš na čiernej farbe. Ale samozrejme, potom musíš rátať s tým, že batožinu budeš mať o niečo teplejšiu v lete, keď ti na čierny kufor pečie slnko. Alebo jeden z rozhodujúcich faktorov pri výbere strieborného alebo čierneho kufra môže byť cena, pretože strieborné vyhotovenie stojí 339,95 € a čierne vyhotovenie je potom o 50 € drahšie. Ďalšou novinkou, ktorú tu máme, je športový malý tankvak ST611. Je to tankvak, ktorý funguje na platforme Tanklok, to znamená, že musíš si na svoju motorku kúpiť priamo na veko, ktoré používaš na tankovanie, takýto kovovú podkovu a priamo tento plastový krúžok už potom je v cene tankvaku. On sa veľmi ľahko takto naklikáva a veľmi ľahko sa aj dáva dole. A zároveň je to jedno z najbezpečnejších vlastne uchytení tankvaku, ktoré existuje, pretože takmer vôbec sa nedotýka motorky, nedá sa jednoducho ani nejako extra, že rýchlo ukradnúť alebo niečo také a zároveň aj si istý, že v zákrutách ti nikdy ten tankvak sa ani neposunie. Potom samozrejme máš tu priestor na mobil. Táto fólia je taká, že sa ten mobil dá aj ovládať priamo cez ňu, čiže si tam môžeš zapnúť nejakú navigáciu alebo čo potrebuješ. A potom vnútro je naozaj také, že praktické a malé, že ti to vlastne nikdy nezavádza. Vôjde sa ti sem, ja neviem, okuliare, peňaženky, mobily alebo nejaká fľaša menšia s nápojom. Tuto potom máme nepremokavý návlek aj s takým ramienkom, ak by si s tým tankvakom išiel niekam ďalej, tak si ho dáš cez plece. Je to jedna naozaj veľmi praktická vec na odkladanie drobností. Ja som to využíval tiež dlhé roky na svojej motorke, na také kratšie výlety a podobne. A cena tankvaku Givi ST611 je 129,95 €. Motorradiaci, ďakujeme veľmi pekne, že ste si pozreli aj toto videjko. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa majte. Čau!